Tak sme očakávali špurt balíka, boli sme teda len dvaja, tak veľa tam nemôžeme vymyslieť s Jurom, tak sme to hodili na risk, vozili sme sa, čakali sme na záverečné kilometre a potom v poslednom kilometri mi to super Juro rozbehol, išli sme prvý, druhý do posledných točiek a už som to udržal, no. Tak ako včera, prvý, druhý tiež? Tak ako včera, no. Ale včera by to bolo krajšie, lebo bola podstatne ťažšia etapa, 200-ka. Samé kopce, menšia skupina, aj menej nebezpečné to bolo. A tak sme si povedali, že nesmieme odísť z okolo Slovenska bez víťazstva, tak som do toho išiel aj dneska, no. Tak každé víťazstvo sledujú ma trošku, no vedia, že sa chcem pripraviť na to Baku a na majstrovstvá Slovenska, tak postupujeme a tieto preteky sme využili ako prípravu na ďalšie závody. Myslím si, že forma ide hore a uvidíme, čo to bude. Ja ešte neviem poriadne, aká bude trať, to zistím až tam a chcel by som čo najlepšie zajsť, no. Ja ho teraz premiešam. Uvidíme, čo sa... Jeden z nás troch musí vyhrať. A Peter je ochotný zdať sa dresu, ale budeme ho mať ako poistku. Ak sa nemýlim, to je všetko, čo k tomu poviem. Je toto mini Lego.